tam sa do toho Rakúska, tam sa takuje 70 metrů, robí sa tá kuchyňa a všetko to. Ale to sú nejaké malé kúpelky, že úplne vykratané, ale uvidíme, no, však ako držíme sa na tom určite, ale to sme šli ohodne tam, také sa rozhodlo. No a potom budúci týždeň je tam niektorý niečo napodobný štýl ako to. Ale je tam málo nábytku a áno, ale ona pani a potom, keď im dám robiť svoje sa. Ukážte s tým vám, pomôžem to i ťažké. Otočíme. Zvolujeme to nejak. Tak to chceš hore, ne? No, daj to do toho. To najma to prehod. Tak, prehod. No ti ho vrátim. Počkaj, tak toto daj ty už a toto dáme na to. Aj by sme to zazreli na to. Tak počúvaj, toto umí si toto až potom, lebo to zase, ak na to pacne, tak sa to rozhodne. Toto prevysávaj sa, Harry, keď si tu prosím ťa. Ten s tým oprem, to iba pretri. Lebo to sa začne všetko zabíjať, to prevysáva, to je najhoršie. Sárik, počkaj, ešte toto položím. To sa tu musí prevysávať, lebo to sa bude všetko vyhýriť. Otoč to opačne? To zatýmaš tak.
йому пацнем якесь синя. То треба защина. То? Видиш, що? Тут стол попадає страшно. Добре. Ну, можеш знову прописати.